O ďalšie 2 mesiace neskôr. Joj, Zlatko, už som tak rada, že sme spolu zase začali chodiť. Je to tak super. Neviem, čo by som bez teba robila. Ani ja. Tak poďme domov. Dobre. Tak ahoj, zase zajtra. Dobre, ahoj. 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 Ahoj, mami, už som doma. Ahoj, Zlatičko, no tak ako bolo na rande? Mami, už si ti hovorila, že to nebolo rande, ale prechádzka. Ach, joj. Ty vieš čo? Prečo furt padáš? Mami, čo je ťa do toho? No čo asi? Lebo máš krivé nohy, či čo? No tak asi hej, no. Tak musím ísť doktorke. Ale prosím ťa. Au! Vidíš, mami, aj ty padáš. Au. No tak aj ja padám. Mami. Mami. Zdvíhaj sa. Haló. Mami. Haló. Ach, joj. Musím zavolať pomoc. Alex. Alex. Haló. Ahoj, Alex. Ahoj, čo je? Potrebuješ niečo? Moja mamka spadla, leží na zemi a neodpovedá. Prosím, príď rýchlo, môžeš aj s tvojim otcom, prosím. Dobre, už idem, ďakujem. Rýchlo, prosím. Mami, mami, haló. Mami, prosím, že si nezomrel, prosím. Veď si iba odpadla. To nie je nič zlé. Čo keď si mala infarkt? Len to nie. Už sme tu, musím ju odniesť do nemocnice. Áno. Poď, Alex. Aj ty, Emma. Jeho, Alex, prosím, len nech sa jej nič nestalo. Ja si to neodpustím do konca života. Neboj sa, nič sa jej nestane. Bude v poriadku. Dobrý deň, prosím vás, je to nejaký lekár? Áno. Ó, ahoj. Ahoj, ty si lekár? Áno, no len o tom nevieš. No, čo sa jej stalo? Neviem, asi mala infarkt, alebo čo, ja neviem. Proste odpadla. Áno. Aha, dobre, tak my sa na ňu pozrieme. Počkajte vonku, prosím. No, a teraz je najťažšie čakať. Dostane sa z toho? Jasné. Neboj sa. O 2 hodiny neskôr. Už tu čakáme celú večnosť a ešte nás k nej nepustili. Jeho, ja sa obávam, že zomrela. Ale prestaň. Neboj sa, zlato. Dostane sa z toho, už som ti to hovoril. No, ja sa bojím. Dobrý deň. No, konečne. No, čo je s ňou? Mala infarkt. Čože? Tak potom už určite zomrie. Neboj sa, nie je na tom až tak zlé. Ale... obávam sa, že nebude môcť chodiť a bude mať stratu pamäte. Čože, takže ona si ani nebude na mňa pamätať? Zlato, haló, Zlato, veď zrobte s tým niečo, prosím vás. Áno, už idem. Haló, Emma. Prosím. Bude v poriadku však. To ja neviem.
Dám ju na izbu, potom môžete za ňou prísť. Dobre. Zlato, nemusíš sa báť. Tvoja mamka bude v poriadku. Ale doktor povedal. Ale doktor môže hovoriť, čo chce. Neboj sa, dostane sa z toho. Neboj. Dúfam. O týždeň neskôr. Kedy už ju pustíte? Práve že dnes. Fakt? Super, môžem ju vidieť. Áno, samozrejme. Poďte za ňou. Ďakujem. Ktorá izba? 111. O, mami, pamätáš si ma? Vieš, kto som? Na tebe by som nikdy nezabudla. Mami, pamätáš si ma? Jasné, že si ťa pamätám. Takže si nestratila pamäť. To je super. Prečo by som mala? Mala si infarkt. Čože? Áno. Pokojne si sadni. A mami, mám pre teba dobrú správu. Akú? Dneska ťa pustia. Ó, ďakujem. Budem v poriadku však. Áno, budeš. Ale najprv sa hrozilo, že stratíš pamäť a tak ďalej. Už to nebudem hovoriť. Ale si v poriadku, mami. Super. Ďakujem. Za čo? No, že si zavolala záchranku, alebo vlastne, jak som sa tu dostala. Zavolala som Alexa a jeho otca a spoločne sme ťa zaviezli do nemocnice. Fakt? Áno. A kde je Alex? Doma. Práve ešte spí. Aha. Takže dneska už môžete ísť domov. Fakt? A môže aj chodiť? Jasné. Super. Tak poďte. Ďakujem. Nemáte za čo. Je to moja práca. Potom sa samozrejme z toho všetkého mamka dostala, išli sme domov a tak. No a viac sa dozviete v poslednej časti, alebo predposlednej, ešte neviem, koľko ich bude, ale bude to možno už posledná časť, takže majte sa na čo tešiť.